Pripravila som si pre vás posolstva pre dnešný výnimočný deň letného slnovratu. Máte sa na čo tešiť. Čo sa týka celkového vnímania tohto dňa, máme 21. a tento deň je v tarote symbolizovaný kartou svet. Čo to znamená? Svet znamená dokončenie našej cesty. To znamená, že odteraz, ako sme žili, tak sme prišli na také naše maximum a teraz nás všetkých čakajú veľké zmeny. V akej oblasti sa budú uskutočňovať naše najväčšie zmeny? Tým, že sme hlavne pod vplyvom planéty Kozoroha, tak vlastne táto oblasť bude symbolizovaná hlavne prácou. Niekto je aj spokojný tam, kde je, ale v princípe sa nás to bude dotýkať absolútne úplne všetkých. Vysvetlím to bližšie. Niektorí ľudia pracujú mimo svojho bydliska, pretože nemajú vo svojej blízkosti adekvátnu prácu. Lenže my už odteraz sa máme nalaďovať na prácu svojho plánu duše. Ak je niekto v práci len kvôli peniazom, alebo má to blízko, alebo si to želali rodičia, alebo si to želá partner, partnerka, tak už to dlho nevydrží. Ešte sa v tomto období pohybuje nebom čierna luna a tá, keď sa objaví, takto sa začnú diať veci. Padajú zábrany, padá tolerancia, každý chce ísť vlastne do svojej sily. Čierna luna je vlastne čierny mesiac, čierna luna. To, čo v nás dlhodobo spalo, tak sa dostáva na povrch. A keďže tento slnovrat je hlavne v téme práca a ešte aj čiernej luny, to znamená, že ideme urobiť kvantový skok úplne všetci. Ten, kto je už vyladený na svoju prácu, svojej duše, tak ho takisto čakajú zmeny. V akej oblasti? Už nemôžeme pracovať len tak individuálne, už potrebujeme pracovať aj pre naše kolektívne vedomie. Nestačí sa starať len o seba, o svoju rodinu, sebelásku a podobne, ale tým, že sa dejú absolútne všade vo svete zmeny, takisto nemôžeme byť nevšímaví, že aj my potrebujeme k tomu priložiť svoj podiel. Aby som to zhrnula, tak celý rok budeme pod vplyvom témy kariéra, práca a to, čo sme si ešte doteraz absolútne nedokázali dovoliť. Skryté naše dary, talenty, tak konečne je príležitosť, aby sme si to zvedomili, aby sme si to dovolili, aby sme začali makať na tom, čo nás najviac baví. A keď sme tam, kde máme byť, tak sme aj šťastní. Úplne inak sa nám veci dejú, daria. Máme z toho najväčší úžitok, nielen my, ale aj všetci ostatní. Poďme sa teraz pozrieť bližšie na jednotlivé znamenia, na čo si majú dávať pozor a na čo majú zapracovať. Takže začíname baranom. Barani. Tu mi vypadli viaceré karty. Barani boli celkom so sebou spokojní, užívajú si svoj úspech, ale potrebujú popracovať na výške svojho príjmu. Ukazuje sa tu
len začiatok. Máte na omnoho viac, ako si myslíte. Tá hojnosť sa vám má navýšiť, pretože táto pozícia, táto hojnosť, tento príjem peňazí nie je pre vás dostačujúci. A zbytočne niekedy robíte za menej, ako si zaslúžite, a takisto vás to stojí omnoho viacej síl, ako keby ste boli na tom svojom mieste. Dobre, pozrieme sa ďalej. Píci. Takisto vypadlo viacero kariet. Býci. Máte za sebou ťažké obdobie. Makáte, ale nejako držíte sa stranou. Nechcete si priznať svoje pocity a jednoducho potrebujete si urobiť poriadok vo svojich myšlienkach. Keď je jasný plán, jasné myšlienky, tak viete, čo máte robiť. Pokiaľ to nebudete mať, tak nebudete mať pocit, že kedy vyhrávate a kedy prehrávate, všetko sa vám zleje do jedného pocitu. Čiže vás čaká obrovské osvietenie, veľký prerod v živote, netreba sa toho báť. To staré musí ísť preč, lebo vás to brzdí a nemáte potom radosť. Radosť toho, kde ste, čo robíte a aký finančný obnos za to máte. Blíženci. Čo čaká blížencov? Pozrieme sa v oblasti práce a sebavyjadrenia. Blíženci boli veľmi pod vplyvom svojho okolia, svojich rodičov, svojich partnerov, názorov, svojich kamarátov a už sú z toho absolútne vyčerpaní. Oni ešte sami sebe dávajú masky, že nie len okolie sa v nich nevyzná, ale často si nevedia priznať tým, kým sú. A to vás veľmi, milí blíženci, rozkolisuje, hej, že strácate pevnosť, strácate jasnosť. A preto aj vy v tej finančnej oblasti a celkovo v pracovnej kariére ste akoby na začiatku. Treba si to ujasniť a začne sa vám dariť. Milí ráci, ráci ešte veľmi radi spomínate na svoju minulosť a tá vás transformuje. Aj tu je podobná úroveň financií, čiže potrebujete sa aj vy posunúť ďalej. Už ste uviazli v tých starých návykoch a jednoducho tá karma sa už naplnila. Konečne sa môžete pohnúť ďalej, aby ste získali to krásne víťazstvo a tú radosť. Potrebujete mať ciele, ktoré vás urobia šťastnými a kde uspejete. Čiže nájdete si oblasť, ktorá vás najviac baví, opäť podľa plánu duše. Prelevou. Ešte pozrieme. Levy. Vy sa viete našťastie nacítiť na seba, ale máte problém so sebahodnotou. Napriek tomu, že ste veľmi výrazní, okolie vás obdivuje, máte svojich fanúšikov, ale vo vnútri ste uviazli. Niečo vám stále bráni, aby ste sa naplno prejavili. A toho vzniká u vás veľmi veľký vnútorný konflikt,
ktorý vám berie zbytočne energiu a vy sa strácate v minulosti a vo svojich snoch. Cieľ je jasný, aby ste boli šťastní, aby ste mali dostatočnú hojnosť, ktorú si zaslúžite, proste taký príjemný, pohodlný život. Pre Panny Panny už navnímavajú, že sú strojcom svojho života. Vedia sa správne obracať v matérii, vo svojich pocitoch, zhmotňovať si svoje ciele. A tak to má byť. Pre nich je dôležitá aj rodina, čiže u vás tú kariéru si budete musieť veľmi dobre časovo zladiť aj so svojou rodinou, aby ste neboli príliš nikde. Že príliš v robote, potom málo doma, alebo príliš doma, málo v kariére. Treba si to ujasniť. To znamená, že treba urobiť veľkú rekapituláciu, v akých oblastiach ešte potrebujete zabrať a takisto rekapituláciu, ako sa vám darilo posledné roky. Ten rok, pod akým vplyvom ste vlastne dosiahli svoje ciele. A celkovo krásne to smeruje. Tam, kde je vaša vášeň, tam je proste vaša hojnosť a radosť. Váhy. Váhy sa ukazujú, že už vstúpili, že ste už vstúpili do seba. Tá rekapitulácia už prebieha a z toho výsledku nie ste veľmi nadšení, že dívate sa skôr na tie svoje neúspechy ako na tie možnosti. Máte tu ESO zhora, božské vedenie, božskú inšpiráciu a vy sa dívate hlavne na to, čo sa úplne nepodarilo. A potom si sťažujete a tá nespokojnosť preniká potom do tela a zbytočne ste unavení, vyčerpaní a u niektorých už sú aj nejaké choroby a opäť rozkolísanie. Ja to chápem, že svet sa mení, všetko sa mení a nie je to ľahké ustať. Nie je to ľahké ustať, ale vy to zvládnete. Skúste si písať denník, ráno si zadajte, čo chcete spraviť a večer sa povzbuďte, čo sa vám z toho podarilo. A tak sa naladíte na tú príjemnú vlnu. Škorpióni. Škorpióni vyšli kartami opačne. To znamená, že ešte veľa snívate, že ste sa uzavreli a máte to prežívanie postavené skôr vo svojom vnútri ako navonok. Vaša cesta je, vy jednoducho musíte byť zladení s tým priestorom, s ľuďmi, kde sa realizujete, lebo vo vašom prípade to nie je možné sa zapierať tam, kde nechcete. Že vy neuznávate spontánne autority, vy ste autorita a tým pádom potrebujete byť autentickí. Takže nebojte sa toho, hovorte o svojich potrebách, hovorte o svojich cieľoch a nebojte sa ešte popri tej práci, ktorú máte alebo štúdiu, ktoré máte, si zvoliť to, po čom najviac túžite. Strelci.
Strelci, máte jasno. Ste úplne majstrami slova. Až tých myšlienok máte príliš veľa aj nádherných projektov, ktorým by ste sa chceli venovať. Čo vám bráni? Táto karta bola naopak. Čo vám bráni, aby ste získali presne to, čo potrebujete? Jednoducho robíte kompromisy. Nerobte kompromisy a pôjdete presne tak, ako potrebujete. Takisto sa nebojte dokončiť si karmu s ľuďmi, ktorí sú vám nesympatickí. Buďte radi, že takí ľudia vám prichádzajú do života, že vám odzrkadľujú, čo nechcete vidieť. Zastavte sa pri tých témach a sami si ich vyhojte znútra. Potom už takéto situácie nebudete priťahovať. Keď žijete to, čo musíte, tak vás to otravuje. Neskutočne vám to bere silu, smutní ste, odťahujete sa, chcete byť sami. Pozrieme sa, ako to prekonať. Žiarte. Žiarte so svojou silou, so svojou esenciou, so svojimi nápadmi. Nedajte sa. Výklad pre znamenie kozoroha. Už vás nebaví bojovať a vysvetľovať ľuďom, kto ste a čo potrebujete. Odchádzate od ťaživých situácií, ľudí, toxických. Tam, kde vás už nechcú, proste už nie ste. Na istý čas to zabolí, ale sa to lieči. Je čas takisto si doladiť svoju karmu, záväzky, zmluvy s ľuďmi. To, čo vám nesedí, pozrite sa na to znovu, že či chcete v tom zotrvať, alebo jednoducho túto kapitolu uzatvoríte. Keď urobíte takéto nádherné vhľady, aj keď bolestivé, nepríjemné, ale nevyhnutné, tak ten život naštartujete. Bude vás to baviť a získate ten správny kapitál, ktorý si svojou intenzívnou prácou zaslúžite. Pre vodnárov. Vodnári, tým, že ste vzdušné znamenie a celý život máte postavený na geniálnych nápadoch, máte v tom jasno. To znamená, že ste v tom nesmierne silní a stále si uvedomujete veľa riešení. Neuspokojíte sa len s jedným, s dvomi, ale viete myslieť vo veľkom a inšpirovať druhých. A vďaka tomu si viete udržať svoje postavenie, svoju silu a svoje geniálne nápady viete premeniť na peniaze, na hojnosť. Tým, že aj toto obdobie je v znamení veľkých premien, tak vy ako prvý zo zverokruhu ste sa už vedeli zladiť. Zladiť s tým, čo nám svet prináša, to, čo my prinášame druhým. Pre znamenie rýb. Vy vo všeobecnosti ste radi vo svojej fantázii alebo si premietate ustavične tú minulosť, budúcnosť a jemne sa strácate v čase.
Preto sa vám stáva, že uviaznete vo svojom aktuálnom filme alebo vo filme, ktorý sa vám neustále opakuje a potrebujete z neho výjsť. Potrebujete prečistiť svoje emócie, naučiť sa filtrovať, naučiť sa ich uvoľniť. Či cez šport, umenie, veľmi príjemné stretávania so svojimi blízkymi, jednoducho tie emócie potrebujete dostať von a tým pádom sa nádherne vycentrujete, začnete žiť v prítomnosti a to vás doladí, že svoj život budete mať taký, aký chcete, svoju bohatú fantáziu si užijete a nikto vám do toho so svojimi negativitami nebude zasahovať. Za mňa je to všetko a teším sa na ďalšie stretnutie.